Myšlienka okúsiť rally šport vznikla asi odkedy som mal dostal vodický preukaz a stále ma to lákalo. Rok 2014 zase som si kúpil také auto, prvé amatérske preteky. Ma to strašne nadchlo, bavilo, aj také úspechy v rámci tých dedinských rally, ako ja volám, prišli. No ale vedel som, že chcem ísť vyššiu ligu, veľké rally, majstrovstvá Slovenska jazdiť a tak, ale nemal som vtedy na to. Tak som trpezlivo čakal, pracoval na tom. Trvalo to 9 rokov a minulý rok sa to podarilo. Som si dal dokopy auto, potrebné náležitosti, licencie a všetko a som sa úspešne postavil na štart a sme v takej silnej triede, že tie úspechy nie sú také možno, jak by mali byť, ale ja to ponímam skôr tak, že to bola taká dlhá cesta. A viem, že to aj na tie úspechy treba v mojom prípade troška popracovať a jasne, chcem vyhrávať, chcem byť rýchly, však preto to robím, lebo je tam tá túžba byť najlepší, vyhrávať, to mám v sebe, ale som nohami na zemi, že aktuálne na to není ani technika, ani možno tie skúsenosti. Keď sadnem a dám si prilbu na hlavu a moc štartujú a to presne mám tak, že jak stojíme na štarte, podratáva časomiera. Spolujazdec mi hovorí do prilby 5, 4, 3, 2, 1. Pustím ručnú, podláha plyn a vtedy odfúknem si, reálne vyfúknem vzduch a to je, už človek na nič nemyslí. Koncentrácia 100%, že by fungovalo. Len príjmame informácie, kde aká zatáčka nás čaká a vyhodnocujú ruky, jakou stopou auto do zatáčky poslať a tak. Ciele sú určite postaviť sa na štart, fakt, že súťažím špeciálne také tovarenské auto, lebo to, čo jazdíme, je fakt len o splnení sna, že by sme sa na ten štart postavili a je to doma v garáži postavené auto, dá sa povedať, že kutilom. Ja som vlastne v úlohe spolujazdca a keď všetko už zabezpečím, dostaneme sa na štart rýchlostnej skúšky a tam je mojou úlohou čítať vlastne to, čo si deň vopred napíšeme. Vlastne, že keď ideme už tou rýchlosťou, aby vlastne vodič vedel, že kde, ako má odbočiť, kde má zrýchliť, kde si môže dovoliť spomaliť a tak ďalej. Čiže to je mojou akože hlavnou úlohou. Čiže ja vlastne už ak sadnem do toho auta, už som čisto len v tom svojom živle, hej. To znamená, aby som sa nepomýlil, aby som čítal tak, ako mám, čiže ja ako keby nevnímam ešte ten zvyšok, ale adrenalín to určite je. To, keď zvihnem nejak hlavu a že sledujem cestu, tak vtedy si uvedomím, že vlastne po lesnej ceste, kde na bicykli je LTT a my tam ideme vlastne nejakou rýchlosťou, tak už tam adrenalín stúpa. Tak vízie akože by boli, aby sme vlastne odjazdili celý šampionát majstrovstiev Slovenska, čo vlastne aj jazdíme. Čiže akože to je na mňa hneď na začiatku dosť veľká výzva a mať čo najlepšie výsledky.